Prešli 4 mesiace od posledného darovania, navyše začína kampaň Valentínska kvapka krvi a hlavne môžu a chcú pomáhať. Toto bol motív, prečo skupina Spartanov prišla opäť darovať krv. Dneska nás je tu 12, aj dievčatá, aj chlapci a máme tu opäť aj prvodarcov, čo sme veľmi radi, že stále ľudia sa tým, že chodíme viacerí takto, tak stále ich to tak motivuje, že dobre, tak aj ja sa skúsim pridať a skúsim to zvládnuť. Piatýkrát daroval krv Maroš, 21-krát Eliška. Prečo? Je to skvelá vec pomáhať ďalším ľuďom, ktorí to naozaj potrebujú. Lebo môžem. A pomáha to ľuďom, ktorí to potrebujú a niektorí, ktorí nemôžu, tak vidím v tom zmysel. Poznáte aj niekoho, komu možno vaša krv pomohla? A momentálne teraz som išiel darovať pre jednu známu z veste z našej dediny. Konkrétne nie, že nepoznám žiadnu osobu takú, ale verím, že pomohla niekomu. Spartania sú svojská komunita, sú to úžasní mladí ľudia, ktorí sa podelia o seba, ale mávame tu viac menej pravidelne aj iné skupiny ľudí. Mali sme tu futbalistov, máme tu, aj dneska boli zamestnanci Kauflandu. Naozaj chodia ľudia, nie len tí naši pravidelní darcovia, ale aj v rámci akcií, v rámci víziev. Hoci už 2 roky žijeme v pandemickej dobe, v Bojnickej nemocnici nemajú núdzu o darcov krvi. V posledných 2 rokoch tu darovalo krv okolo 4000 darcov ročne. Naozaj v našom regióne máme úžasných ľudí, bez ktorých by tá pomoc chorým, ktorí sú odkazaní na transfúznú liečbu, nebola možná. Naozaj my za posledné 2 roky netrpíme nedostatkom darcov. Možno v tom úvode začiatku pandémie sme tu mali možno 2-3 týždne trošku menej darcov, ale naozaj my za posledné 2 roky máme najväčšie počty darcov a odberov, aké sme mali v rámci našej histórie. Takže čo sa týka nášho prievidského okresu a ľudí, ktorí sú tu, ja musím len poďakovať, že naozaj celé 2 roky pracujeme a chystáme a máme dosť krvi práve vďaka dobrote ľudí, ktorí sú tu. Hematologické a transfuziologické oddelenie robí plánované odbery krvi a darcov pozýva, ale nevyhýbajú sa ani rôznym celoslovenským výzvam, ako je napríklad Valentínska kvapka krvi, kde nábor robí Slovenský Červený kríž. Je pravda, že aj v období Valentínskej kvapky prichádzajú aj mladí ľudia, aj páry, takže máme takúto skúsenosť. Spartania okrem svojej krvi priniesli ešte niečo navyše, čo nemuseli, ale chceli. Aj my sa ich snažíme troška sa im odvďačiť za tú ich naozaj prácu, ktorú vykonávajú dobre, tak máme tu dneska pre nich perničky s logom Spartiana, aby si vždy na nás spomínali. A vždy je to také pekné, keď prídeme na najbližší krát a oni hovoria, že stále tie perničky vaše máme na poličkách, že je to také pekné a pozitívne od nich.